zomrel Silvester Krčméry, ďalšia veľká postava protikomunistického odporu na Slovensku. Začal ako účastník tzv. Rodiny profesora Kolakoviča z Chorvátska. Po vojne opäť sa zúčastňoval v skupinách, ktoré organizoval profesor Kolakovič. V 50. rokoch ho zatkli a odsedil si v 50. a 60. rokoch spolu viac než 13 rokov väzenia. Keď pred polovicou 60. rokov prišiel na slobodu, nezačal vypisovať žiadosti o rehabilitácii a podobne, ale začal organizovať mládežnícke skupiny na všetkých vysokých školách po celom Slovensku. Tieto mládežnícke skupiny, a nie iba mládežnícke, aj skupiny dospelých, v priebehu 60. a 70. rokov pokryli celé Slovensko a v 80. rokoch predstavovali najväčšiu organizovanú skupinu odporu proti komunizmu na Slovensku. Z tohoto prostredia vzýšla účasť na sviečkovej manifestácii v Bratislave v roku 88. Silvester Krčméry sa nikdy nezaoberal tým, aby sa snažil získať rehabilitáciu alebo odčinenie za svoje väznenie. Vždy sa venoval budúcnosti, vždy organizoval buď na Slovensku alebo v zahraničí v podstate náboženské skupiny a v takomto duchu aj dožil svoj život. Po oslobodení z väzenia pracoval ako lekár v Bratislave, nejaký čas ako primár, ale práve pre svoje náboženské presvedčenie a účasť na náboženských obradoch ho pozbavili funkcie primára. Ďalej pracoval ako obyčajný lekár v Bratislave, ale opäť si z toho nič nerobil, pretože jeho poslanie bolo inde. Jeho poslanie bolo v organizovaní týchto náboženských a nekomunistických skupín a v tomto zmysle zostáva ako veľká postava moderných slovenských dejín. Nech mu svetlo večné svieti, keď odišiel na večnosť.